Ahoj Karolina. Zdravím. Ahoj. Zdravím. Dobrý deň, co praje. Čauko, Maťo, čau. Ahoj Vaneska. Dobrý, zdravím. Zdravím ťa. A ja. Takže týmto vás chceme pozvať, vážení všetkých, už zajtra na romskú zabavu. A to do Brna, kde tam budeme hrať Mikapela Slovak Band a spoločne s nami tam vystupí aj naša Vaneska, naša spevačka zo Slovenska. Takže tešíme sa na vás všetci. Vaneska, povedz tomu niečo. Áno, takže tešíme sa na vás v sobotu, už túto sobotu, kde vám do tanca bude hrať Slovak Band a neskôr aj ja. Takže veľmi sa na vás tešíme. Bude to v Brne. Áno. Takže toto je také pozvanie. Áno, áno. Takže už zajtra príďte všetci, čakáme vás spoločne s Vaneskou. Bude to super akcia, takže sa áno, tešíme. Takže sa teším aj ja. Aj náš brat. To chce kúpiť nejaké veci, nech mu píše. Hej. Obleky, šaty. Robíš mu už aj reklamu, hej? Áno. Ja. No takže už zajtra pozývame všetkých na romskú zabavu do Brna, kde budeme spoločne s Vaneskou. Vaneska tam vystúpi, je to veľmi kvalitná spevačka. Takže už zajtra Brno, tešíme sa na vás. Tak, tak, tešíme sa, už zajtra. Áno, takže zajtra sa majte sa všetci. Prajeme vám pekný zvyšok dňa. Áno, nech sa všetkým len darí. Áno, áno, presne tak. Áno. Takže ukončíme tento live. A zajtra sa vidíme v Brne. Majte sa. Čau Vaneska, zdravím ťa, jo. Čau. Ahojte všetci, takže týmto videom by som chcela pozvať na dnešnú romskú zábavu, ktorá sa bude konať v Brne v diskoklube Gitano od 8 hodiny večera, kde vám do tanca bude hrať skupina Slovak Band a neskôr ako host večera ja. Takže veľmi sa na vás teším, začnem od 11. hodiny, príďte v hojnom počte.